Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Z Evanjelia podľa Matúša. Vtedy povedal svojim učeníkom: Žatva je veľká, ale robotníkov málo. Preto proste Pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Kto sú to robotníci a čo je vlastne to tá žatva? Žatva je Božia roľa. To sú všetky duše, ktoré potrebujú, aby im niekto dal sviatosti, aby im vysvetľoval písmo, duchovne ich viedol a privádzal k Ježišovi. Takým človekom je kňaz, teda robotník. Ježiš povzbudil učeníkov, aby sa modlili za nových kňazov, lebo duší, ktoré ich potrebujú, je veľmi veľa. Aha, no pomohla by som, ale som dievča, nemôžem byť kňaz. Pomôcť môžeš aj modlitbou za nové povolania a za rodiny, lebo keď budeme mať dobré a sveté rodiny, budú z nich vychádzať aj dobrí kňazi. A pomôcť môžeš aj tak, že budeš svojim príkladom iných privádzať k Ježišovi. Tiež sa môžeš zapojiť do aktivít vo farnosti, napríklad do spevu, alebo nejako pomáhať pánovi farárovi. A možno, keď budeš dospelá, aj teba Pán pozve k zasvetenému životu. Ak by aj nie, aj v rodine mu môžeš pomáhať. Super! Cirkev dáva toľko možností, taká veľká je tá Božia roľa. A toľko motík sa tam dá použiť. Wow! Mária, naša milujúca matka, Oroduj za nás.